milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní výnimočného dielu relácie Noc v archíve. Ak sa pýtate, prečo je výnimočný, rada vám to vysvetlím. Je po polnoci, začal sa 3. november 2016 a presne pred 60 rokmi, 3. novembra 1956, sa začínala možno bežná, ale pre niekoho aj celkom neobyčajná sobota. V tento deň sa totiž prvýkrát začalo éterom šíriť riadne vysielanie Bratislavského štúdia vtedajšej Československej televízie. Televízia na Slovensku oslavuje teda svoje 60. narodeniny. Jej starší brat rozhlas 90. A my sme sa rozhodli televízii zablahoželať touto špeciálnou časťou našej relácie. A aby sme si aspoň čiastočne priblížili podmienky, ktoré zažívali naši televízni kolegovia pred 60 rokmi. Vysielame dnes Noc v archíve netradične a prvýkrát od jej vzniku naživo. Tak, ako sa v našej relácii patrí, nech teda začne tento 61. rok našej televízie síce nie 60-ročnou, ale rozhodne archívnou televíznou zvučkou. Milí televízni diváci, vítam vás v 61. roku vysielania televízie na Slovensku. Vítam vás v relácii Noc v archíve naživo. No a privítal by vás aj kolega, keby tu samozrejme bol, lenže ako vidíte, som tu sám. A takto to je vždy, keď vysielame našu kolega, reláciu. Pán kolega, kde ste? Prosím vás, pán kolega. No toto mi robíte na sila, prosím vás. Kde ste celý čas? Kde ste ma to dostali? Však je teraz polnoc, ja sa sem zozvolená trepem, prosím vás, do televízie. To není normálne, teraz sa má spať. Naživo vysielame, pán kolega. Čo je naživo? Naživo vysielame. Prosím vás, my nikdy nevysielame. Naživo my vždy... To sú čo za ľudia, to čo je pre Boha? Sme v štúdiu. No však Halloween už bol, to sú nejakí prezlečení ale ľudia. Pán kolega, dnes vysielame naživo, oslavujeme. Ale čo to znamená naživo? No, že teraz to, čo hovoríte, všetci diváci doma počujú. A tá kamera svieti. No však, a tvária sa teraz veľmi prekvapene, keď vás vidia, pretože vy ste tu došli s batúškom. No tak áno, lebo mama mi koláče nabavila, že v noci máš ísť cestovať. Mama sa teraz na vás díva, pán kolega. V tejto chvíli vás mama vidí, čo vy rozprávate. No, tak... Počkajte, ja jej musím zavolať. Nevolajte, pán kolega, prosím vás. Nie, ja jej zavolám, prečo? No tak pretože nemáme na to čas, potrebujeme vysielať, potrebujeme púšťať archívne ukážky. Pozrite sa, ja som pripravil dnes slávnostné oblečenie. Čo to treba? Si dáte klobúčik, ale budeme veselo oslavovať. Ale oslavovať 61 rokov. Že vyzeráme ako z cirkusu, prosím vás. Tak vyzeráme. A ja chcem svoje sako, dajte mi moje sako, ja nevysielam bez svoje saka. Ale takéto krásne ligotáve som vám pripravil, pán kolega. Nie, dajte mi svoje sako, ja zatiaľ vyskúšam kameru, či sme tu naživo. Ale... Poďte doprava kamera, poďte doprava. No doprava poďte. Pán kolega, to režisér riadi zhora. Pozrite sa, ja mám takéto uško, on mi dáva pokyny, lebo vysielame naživo to všetko, čo teraz beží, diváci vidia. Ale ja vás vystriham. Ja nedokážem rozprávať len tak, viete, že ja som prostoreký. Ja som prostoreký človek, a čo keď niečo poviem také, čo urazí celý národ. Tak ale to si musíte dávať pozor v živom vysielaní, pán kolega. Je to na vašu zodpovednosť. No, nie, ale vy ste sám za seba. Je to naživo, dobre beriem, je to na vašu zodpovednosť. Krásne začíname ten 61. rok vysielania. Krásne začíname touto televíznou hádkou naživo. Nevadí, mi to povedať. Nič, pán kolega, ukludnite sa, pustíme si. Lucia, tiež naživo, Lucia. A však samozrejme, však má pripravený štipnite telefón. Štipnite sa, Lucia, štipnite sa, ste tu naživo, boli? Au. Boli, no vidíte. Je tu naživo, asi fakt. Pán kolega, všimli ste si, že vysielame čierno-bielo naživo? Áno, vidím, že sme nejaký... A to prečo vysielame čierno-bielo? No tak pretože sme chceli nasimulovať aj tými úvodnými titulkami situáciu, aká bola pred tými 60 rokmi, keď tá televízia začala vysielať. Vtedy sa nedalo len tak nahrávať Mirnix, Dirnix. Vtedy bolo treba improvizovať, bolo treba niekedy si poradiť, aj keď vznikla nejaká porucha. Aj na to sme dnes pripravení. No ale mama má farebný HD televízor, ako k tomu príde? Dobre, poprosím réžiu, keby nás teda ofarebnila, nás všetkých tu hneď budeme... No, ďakujem, že to krajšie, vidíte. Ďakujem pekne. Ďakujem. No a aby sme teda nezaháľali, hneď si pustíme prvú archívnu ukážku, pretože tá má za účel trošku si zaspomínať, ako vyzerala naša vlasť v roku 1961. Nie je to samozrejme úplne zo začiatku vysielania Slovenskej televízie, ale myslím si, že to predstaví krásne, v akej situácii sa vtedy Československo nachádzalo. Takže pustíme si krásnu ukážku, pán kolega. No. Môžete uviezť, nech sa páči, takto tu. Aha. Volá sa? Ukážka prechádzka po vlasti 1961. Bravo. Na začátku bylo dřevo, kov a umělé hmoty. Důvtip z nich vytvořil hudební nástroje.
Hlavní slovo tu mají lehké a citlivé ruce žen. Tohle je zkouška elektrofonického snímače kytary. Poslední novinkou je basa. Tuhle jistě znáte. Její mladší sestra má moderní linii. Vyrábí se ve Spojených státech, západním Německu a u nás v Hradci Králové. Bratislavský zimný prístav na Dunaji je teraz ako vymretý. Ale ani mráz, ani sneh neprinútili našich námorníkov k nečinnosti. I v zimných mesiacoch vykladajú zo zahraničných člnov prepotrebný tovar z bratských krajín. Desiatky vagónov kukurice denne odchádzajú z prístavu do krmovinárskych závodov. Pracovníci Dunajplavby tiež nezaháľajú, kde čo musia opraviť na svojich lodiach. Len čo zima povolí, pripravia sa na ďaleké plavby. Pri Bratislave úspešne pokračuje výstavba závodu Slovnaft, ktorý po dobudovaní v 3. päťročnici predčí kapacitou, technickou úrovňou a produktivitou práce všetky rafinérie v Československu. Druhý medzinárodný brnenský veľtrh má opäť vyslovene technický charakter. Všetky svetoznáme firmy z Európy aj zo zámoria vystavujú tu svoje najmodernejšie výrobky. Preto tu nájdeme predovšetkým stroje a prístroje. Od tých najväčších až po najmenšie. Ale i tak sú tu mnohé exponáty, ktoré vzbudia záujem aj u laikov. Nová pračka s odstredívkou, triedič vajec, ktorý rozdeľuje vajíčka podľa váhy, nové variče a grily. A čo je najradostnejšie, všetko s dodacími lehotami do konca roku. No. Prepáčte, pán kolega, ale ja stále tomu nemôžem uveriť, že sme naživo. Ja neviem, ja asi snívam, áno, ja neviem, čo už mám spraviť. Tam čo? Som videl nejakú gitaru, tu vidím gitary, to budú hrať títo chlapci? Ale naživo, už hrali v úvode, hrali naživo, pán moment, kolega. Moment, či sú naživo. Zakývajte, haló. Tak teraz, keby to bol záznam, tak čo, tak by nezakývali podľa vás? Nie, no. Ja mám iný test, pán kolega, či toto vysielanie je naživo. No. Predstavte si, že v dnešnej televízii v tej rýchlej dobe, ano. Keby napríklad sa moderátor na chvíľočku odmlčal, že má okno, áno, tak by ho okamžite vystrihli. Sledujte, hej? No, áno. Prečo nič nehovoríte? To je ten test. Sledujte, či to vystrihnú správne, hej? Áno. Nejaké ticho tu, než... No, vidíte? A to je presne ten moment, ktorý by, keby to bolo na záznam, vystrihli. Pretože koho už dnes baví pozerať sa na tichého moderátora, áno? To je ale pravda. To je dôkaz, že vysielame naživo. A ďalší z dôkazov bude aj ten, že budú môcť diváci v našej relácii hlasovať o tom, aká archívna ukážka bude pustená v dnešnej relácii. Budú dve možnosti. To ako? Tak máme tu našu Luciu, ktorá má telefón pred sebou, áno? My o chvíľočku zverejníme aj to tajné telefónne číslo, na ktoré sa môžu diváci dovolať a uvidia ho na obrazovkách.
tak naši televízni diváci. No ale teraz poviem to, čo je podstatné. No, poďme k veci. Áno, pozrite sa. O chvíľočku si budete môcť, milí diváci, vybrať z dvoch ukážok. Obidve budú o armáde. Tá prvá, ukážka A, nazvíme ju tak, bude o vianočných sviatkoch, ktoré trávia v kasárňach naši pohraničiari. No, aké krásne. No, áno. Oni tam sledovali teda tie hranice, aby nejaký nepriateľ neprenikol smerom dnu. So psíkom. Ďalej. Ano. A ďalšia bude ukážka B. Áno. Opäť z tej istej relácie, ale budú tam o svojich Vianociach v kasárňach rozprávať letci. Takže, milí diváci, ešte raz, zavolajte našej archívnej hlásateľke. Ona to zdvihne. Veľmi stručne odpovedajte, aby sa dovolali viacerí. No, a keď jej poviete ukážka A, ona si urobí čiarku, alebo ukážka B, urobí čiarku a nakoniec to vyhodnotíme a pustíme takú ukážku. Ja by som mohol ešte tak ako poradiť. Ak budete hlasovať A, držte sluchátko v pravej ruke. Ak budete hlasovať za B, držte ho v ľavej ruke. Čo to teraz, ako to má? Tak pravá, ľavá hemisféra, aby to mali jasno, že čo hlasujú. Rozumiete? A hlavne povedzte to A, B, lebo sa naša archívna hlasiteľka nedovede. Čiže volajte, volajte, volajte. A samozrejme, môžete nám v rámci toho telefónu posielať aj nejaké odkazy. A, už to zvoní, už to zvoní. Funguje to, vysielame na život. Výborne, výborne. Tak, výborne. No ale tak. My si teraz spustíme ďalšiu ukážku, milí priatelia. A tá ukážka, to ukážkou skočíme do roku 1989. To je vlastne rok, ktorým končia štandardne naše ukážky v našej relácii, pretože za tento rok zachádzame len veľmi zriedkavo. A v tejto ukážke sa pozrieme na to, ako ťažko sa ľuďom podnikalo pred rokom 1989. No, veľmi ťažko. Tí, ktorí podnikali bez povolenia, dostali natvrdo aj 3 roky. Podnikavosť je potrebná vlastnosť. Zahŕňa v sebe nápady, tvorivosť, energiu, elán, iniciatívu a zručnosť, ale predovšetkým poctivú prácu. A práve tá chýbala podareným manželom rozhodnutým podnikať s textilným tovarom. Okrem poctivej práce im chýbalo aj povolenie príslušného národného výboru. Rozhodli sa, že budú šiť nohavice, košele a vetrovky, nie však oni sami. Slovo dalo slovo a za krátky čas zamestnali vo svojom podniku ďalších 16 občanov a tí sa pustili do práce. Za 3 mesiace ušili najmenej 120 kusov nohavíc, 120 košiel a 30 vetroviek. Na oboch podnikavcoch zostalo už len vyrobený tovar speňažiť. Obaja ho rozpredávali na rôznych miestach opäť po celom území republiky. Ale konečný účet tejto firmy vystavil súd. Nielenže znamenal bankrot podnikavej dvojice, ale i primerané tresty v zmysle príslušných ustanovení trestného zákona. Takémuto podnikaniu bez povolenia a navyše zneužívajúce pracovnú silu iných, hovorí zákon jasne, nedovolené. Individuálne podnikanie môže byť v niektorých prípadoch, ak je spoločensky nebezpečné, protiprávne, považované za trestný čin alebo prečin. Trestného činu nedovoleného podnikania sa dopustí ten, kto vo väčšom rozsahu neoprávnene vykonáva súkromné alebo iné zárobkové podnikanie. Ide o trestný čin úmyselný, za ktorý možno uložiť trest odňatia slobody vo výmere od 6 mesiacov do 3 rokov. Naša socialistická spoločnosť dáva zelenú otvoreným hlavám. Ľuďom schopným, ochotným, svedomitou prácou zveľadiť majetok svoj vlastný, ale i náš spoločný. Ľuďom, pre ktorých povolenie Národného výboru znamená ich sebarealizáciu, uskutočňovanie ich podnikateľského sna, na konci ktorého musí byť spokojnosť zákazníka. Pokiaľ sa týka práce, tak je to ako každá iná práca, až na niektoré veci, na ktoré človek nie je zvyknutý. Pokiaľ sa týka podnikania, človek si musí vlastne všetky veci zadovážiť sám a vlastne myslím, že to je najväčší problém. Náhradné diely. Je ich veľký nedostatok, no a keď sú, tak človek stráví veľmi veľa času na to, aby ich zohnal. Keby bolo možné, že by som mohol nakupovať trebárs vo veľkoskladoch i náhradné diely a trebárs v oddelení nejako, kde by sa dali nakupovať aj kľúče, sady kľúčov alebo samostatné kľúče, aby nemusel celé sady kupovať, tak to by bola výhoda pre mňa. Na rozdiel od tohto automechanika, ktorý podniká s povolením Národného výboru, koničkom ďalšieho boli taktiež autá, ale okrem nich i podnikateľská vášeň v takej forme, akú zákon nepripúšťa. Začal skupovať ojazdené motorové vozidlá. Čo si v nich dal do poriadku, primerane upravili zovňajšok a cena razom stúpla.
bez ohľadu na vložené peniaze a čas vynaložený na ich opravu. Samozrejme, že v prospech podnikavca. Opravárensko-obchodný kolotoč sa roztočil. Prvé auto značky Volga predal so ziskom 7300 korún. Druhú Volgu so ziskom 19 000 korún. Na Dacii získal 2000 korún. Na Lade 9000 korún. Moskvič aj s garážou mu vyniesol 8500 korún. Ďalšia Volga 12 300 korún. Fiat iba 1000 korún, ale posledná Volga už 8600 korún. Potom sa kolotoč zastavil. Lepšie povedané, prietrž takémuto podnikaniu urobili príslušníci verejnej bezpečnosti. Milí diváci, ako ste si istotne všimli, v túto výnimočnú noc prišla s nami do štúdia oslavovať aj naša archívna hudobná skupina. A pochopiteľne, nie je tu len tak pre nič za nič. Keďže dnes vysielame naživo, rozhodli sme sa aj piesne, ktoré inak vyberáme z archívu, zahrať a zaspievať naživo. Preto som na chvíľu prerušila rozhovory s vami, divákmi, ktorí nám telefonujete do štúdia a poprosím môjho archívneho kolegu Mikyho Michelčíka, aby sa ujal mikrofónu. Zaspieva nám pieseň pre dnešnú noc ako stvorenú. Krásnu noc kúpim vám. Krásnu noc kúpim vám, bez kriku ľudí a lám. A opäť uvidíš, čo netrápi nás. Budem ti tíško hrať, zatvoríš oči a snáď uvidíš opäť to, čo ukradol nám čas. Pár pekných platní tu mám, zaplatím vstupné hviezdám a môžu padať ako chcú, dušou si s tebou vychutnám. Hádanky láskové uhádne len ten, kto vie, ako sa pre dve duše dá zastaviť čas. Zaplatím vstupné hviezdám a môžu padať ako chcú, dušou si s tebou vychutnám. Hádanky láskové uhádne len ten, kto vie, ako sa pre dve duše dá zastaviť čas. Uvidíš opäť to, čo ukradol nám čas. Pán kolega,
Pán kolega, som dojatý a som super. Nevedel, že takto krásne nám navodíte takú nočnú atmosféru. Pomaličky začínam veriť, že teda spievate naživo. Naozaj ste ja som spieval naživo, vážne. Áno, ja to môžem zopakovať, keby ste chceli. Nie, stačí, musíme ísť ďalej. Ale samozrejme dúfam, že teda nebudem spievať ja dnes naživo, lebo to by sme tu asi neprešli. Ale budete, pán kolega, budete spievať? To bolo nedôstojné. Ale akože nedôstojné, mám pripravenú krásnu, dôstojnú pieseň o jedle. To je vaša téma. No ja neviem slova, som to v živote nespieval, neskúšal. Myslíte, že v inscenáciách, ktoré sa vysielali naživo, vedeli texty, herci, všetko na smer. No niektoré tak, ale museli možno, sa to naučiť. No, tak, alebo keď sa nenaučili, tak mali pomôcky, ťaháky, ukryté. To tam dnes ešte budeme hovoriť. Ja som vám tam pripravil text, potom, aby ste vedeli. To budete čítať. Dobre. Nie je problém, zaspievate to, len sa psychicky na to pripravujte, opakujte si ten text o tom jedle. Dobre? No. Ale viete, čo zaujímalo by ma, ako dopadlo naše hlasovanie? Aha, no vidíte, milí diváci, teraz prišla tá chvíľa, kedy sa hlas ľudu, áno, ako dobre hovorím, vox populi. Áno, hlas ľudu, hlas Boží. Nie, hlas Boží, Lucia ho bude prezentovať. Aha, pardon, Lucka, prosím vás pekne, ako to dopadlo celé? No, predovšetkým som veľmi prekvapená, že diváci nespia a aktívne sa zapájajú do našej relácie. Páči sa im táto prehistorická forma komunikácie s televíziou. Súboj to bol tesný, preskakovalo nám to z Ačka na Bčko, z Ačka na Bčko. Okrem samotného hlasovania sme dostali aj viacero veľmi povzbudivých reakcií, no, ako sa páči naša relácia. No, že nám držia palce a že sa im páči naše tvorivé snaživé úsilie a máme v ňom vytrvať. Tak trvajme. Vytrváme. My vydržíme. A môžem už prezradiť aj výsledok? Nech sa páči. No, tak tesné to bolo, ale napriek tomu... O, niekto nám ešte telefonuje. No, môže sa to zmeniť. Môže, ešte dajme šancu. Mu asi nebudeme dávať teraz šancu. Ja rýchlo prezradím a potom to vybavím. Ano, takže dobre. Ačko. Ačko. Milí priatelia, takže vybrali ste si ukážku, kde budú o svojich Vianociach v kasárňach spomínať pohraničari. Ešte pripomeniem, že táto ukážka je z roku 1983 z programu Aby boli pokojné a veselé. Chlapci, vy ste tu z rôznych kútov našej vlasti. Dnes vás to všetkých nespája len tento vianočný stôl, ale predovšetkým služba na štátnej hranici. Pre väčšinu z vás sú to možno prvé Vianoce mimo domova. Čo pre vás znamenajú? My Slovania sme nikdy nezačali v dejinách vojnu. So slovom Slovan sa odjakživa spája práca, mier a chlieb. Súčasný život nám prikazuje chrániť si tieto hodnoty. Rád by som bol doma, ale viem, že musím byť tu. Všetci vieme, prečo. Tak ja som aj ze západných Čech a odtud mám domu veľmi daleko. Rád bych prostredníctvom vás pozdravil našich doma. Písal som domov, že sme tu všetci kamaráti, ako jedna rodina. Keď sme tam, na čiare, musíme sa spoliehať jeden na druhého. A na rok, až pôjdem domov do civilu, možno mi bude aj smutno, že nebudeme takto pokope. Vánoce pro mňa nyní znamenajú službu. Proto mne omluvte, ja musím ísť. Tak si to aj pekne užite. Pýtali sme sa, čo pre pohraničníkov znamenajú Vianoce mimo domova a ako sa im vy snažíte ich spríjemniť. Tak organizovanie vianočných sviatkov sa každoročne starostlivo pripravuje, tak aby našim pohraničníkom vytvorilo čo najlepšie prostredie, aby im nahradilo domovy, aby teda príjemne prežili sviatky pokoja, mieru a šťastia. Aby bol mier. Želáme si to všetci. Aj títo mládenci. V zime i v lete, vodne i v noci, na suchej i mokrej hranici. Ich pozdrav a úsmev víta všetkých, ktorí k nám prichádzajú ako hostia s dobrými úmyslami. A nie len počas Vianoc. Lenže nie každý z tých, čo chcú k nám prísť, má dobrý úmysel. Preto mnohí z ochráncov našich hraníc prežijú štedrovečerný večer v službe. Hranice Československej socialistickej republiky majú 3472 kilometrov. Takmer celá jedna štvrtina z nich je zároveň hranicou dvoch svetov. Ochrana toho nášho sveta je však v dobrých rukách.
Milí diváci, sme radi, že sa do nášho programu zapájate svojimi otázkami a postrehmi. Teraz však opäť na chvíľku prerušujem naše spoločné telefonáty, pretože nastal čas na ďalšiu pieseň. Z archívu sme oprášili zabudnutú, ale prekrásnu skladbu, ktorú na začiatku 70. rokov minulého storočia spievala už spomínaná Eva Kostolániová. A jej názov je pre dnešné vysielanie Ako stvorený. A teraz prosím, ospravedlňte malú technickú poruchu. To sa v živom vysielaní občas stáva, že si hlásateľka pomýli texty. Aspoň máte avízo, čo sa bude diať o chvíľku. Naživo. Áno. My sme naživo. Áno, no tak konečne som to... Pán kolega, takto ma nechať naťahovať, viete, čo to je? To je neskutočné. Ale pre takéto prípady tam máme pripravenú. Poprosím v režii, poprosím na chvíľočku. No, tak. Áno. Áno. Už sme pripravení? Áno, môžeme ďalej. Takže môžeme naspäť, áno, sa vrátiť. Milí priatelia našej televízie, sme vám vďační, že aj napriek tejto neskorej nočnej hodine nespíte a oslavujete spolu s nami prvé hodiny 65. roku, 61. roku televízneho vysielania na Slovensku. Verím, že so svojím výberom predchádzajúcej archívnej ukážky ste spokojní. A ja vám môžem sľúbiť, že možnosť rozhodnúť o výbere ukážky dnes ešte dostanete. Ale teraz znovu nadišiel čas na chvíľu hudby a spevu. Do dnešnej relácie sme pre vás vybrali niekoľko piesní, ktorých interpreti sa nezmazateľne zapísali do histórie československej kultúry aj našej televízie. Žiaľ, osud im nedoprial, aby sa mohli dnešného slávnostného dňa dožiť. Preto si ich pripomenieme opäť naživo prostredníctvom našej archívnej hudobnej skupiny. Ako prvému vzdáme hold pesničkárovi a básnikovi Karlovi Krylovi. A prenesieme sa tak do búrlivého obdobia konca 60. rokov, keď aj Československá televízia zažívala ťažké časy. Pitomý šanzón. Nejdříve se objímali, novináře zajímali podrobnosti z jejich životů. Veliteli čestné stráže pokynuli z ekipáže, zhlédli stojky sedmi pěrotů, ale potom z krucifixu Krista stáhli, na ruce mu nedosáhli, rozdrtili dlaně o hřeby. Do čela ho posadili, aby se s ním poradili o předmětech denní potřeby. Nosili mu květiny a ozdobené koše, stavěli mu slavobrány všelijaké. Pro prasečí štětiny na mramorové soše karty hráli s hrubiány, s vrahy také. Jeli mesiáše na kostičky do guláše, vsadili se, že ho vyloví. Sundali si epolety, k tanci hráli flašinety, písničky pro hlavy sádrový.
Ďakujem krásne. Pán kolega, som prekvapený, že vy dokážete aj po česky zaspievať. Áno. To je obdivuhodné naozaj. A naživo ešte. A naživo, áno, som prekvapený. A dúfam teda, že ešte v nejakom inom jazyku, neviem, nejakej svahilčine alebo bengálčine. Nie, rozmýšľali sme jednu ruskú pesničku, ale to sme nakoniec akože tak. Čiže by ste vlastne chceli urobiť zadosť aj tým slovenským divákom a prípadne aj českým, ktorí nás teraz sledujú. Áno, ale hlavne teda spomíname v našom vysielaní na televízne vysielanie rokov minulých alebo časov nedávno minulých. To je podstatné v našej relácii, že spomíname na ukážky tak, ako ich kedysi televízia vysielala. Neprestrihávame ich zbytočne, nevymieňame obsah. Áno, ale naozaj takto dokumentujeme dobu a vlastne aj ten Karel Kryl a ukážka, ktorá teraz nasleduje, dokumentuje dobu okolo roku 1968. Praské jaro. Praské jaro. No, to, čo prišlo potom, všetci veľmi dobre vieme, tie tanky a tak ďalej, smutné obdobie, ale ešte predtým v televízii vzniklo množstvo diel, ktoré naozaj reflektovali tú dobu, to uvoľnenie. Predstavte si, čo tam vtedy robili tí herci v tej televízii. Samozrejme, nerobili nič dôstojné. Napríklad fajčilo sa strašne veľa v televízii. Vážne? Strašne. Normálne hasiči nezasahovali nič? Nie, počas nakrúcania si zapálili cigaretu, že mali tam dievčatá, tí herci, čo tam teraz uvidíte. Kolegovia, prepáčte, ale no tak už no. Áno, recitovali, tvárili sa tak nezaujate, veď to uvidíte. A to sa mi ani veriť nechce toto. No, tak uveríte, keď uvidíte nasledujúcu ukážku z roku 1968 s takým príznačným názvom pre toto obdobie Protest. Účinkovať nebude aj skupina Prúdy. Mama, skrine sú plné pešiakov. Fakt, pýtal som sa ich, ale oni odvrkli. Taký je život muža. Mama, v salóne je tank. Fakt, pýtal som sa dôstojníka, ale on sa zasmial, vraj na rozkaz kráľovnej. Klavír bol aj tak rozladený. Mama, vylešti si poznávaciu značku. Vzadu v záhrade je hríbovité mračno. Fakt, chcel som dno priniesť mačku, ale rozpadla sa mi v rukách. Fakt, chcel som čisto umyť okná. Čo odo mňa ešte stále chcete? Vyložil som všetky pasiánse. Višňovica je už vyvrátená. V kachliach všetky knihy pohoreli. Pomiloval som všetky ženy, že páchli ako leviatán. Teraz je zo mňa svetec. Keď som bol mladý, postavil som drevenú tabuľu a dal som na ňu tušom nakresliť starého chlapa, ktorý sa škriabe na prsiach, pretože má svrab. Ale díva sa prosebne, lebo dúfa, že nájde poučenie. Druhá tabuľa pre inú stenu izby, na ktorej mal byť mladý muž, čo starca poučuje, nebola zhotovená. Keď som bol mladý, dúfal som, že nájdem starca, ktorý si dá radiť. Keď budem starý, nájdem, ako dúfam, mladého človeka, čo mi dá poučenie. Keď vo sne vstúpil do siene vyhostených básnikov, ktorá bola pri sieni, kde sídlia vyhostení učitelia, stade znelo hádanie a smiech, vyšiel mu oproti Ovidius a vraví polohlasom: bude lepšie, ak sa tu neposadíš. Dosiaľ si nezomrel. Kto vie, či sa späť ešte nenavrátiš. Pritom sa nezmení nič, iba ty sám. Ale z útechou v očiach podišiel Počuj a vraví s úsmevom: tie prísne slová si vyslúžil každý, kto len raz nazval neprávo pravým menom. A jeho priateľ Tufu prehovoril: veď vie, že vyhnanstvo nie je miestom, kde sa stráca hrdosť. Ale konkrétnejšie sa k ním pridal otrhaný Vion. I sa spýtal: koľko dvier má palác, v ktorom bývaš? Aj Dante ho vzal bokom, chytilo za rukáv a zašepkal mu: tvoje verše sa hemžia chybami, priateľ. Uváž predsa, kto stojí proti tebe. A Voltaire na ňo zvolal: daj si na groše pozor, inak si na mizine. Mm.
Mama, aký si cudzí chlap tu stojí za dverami. Má čudný ksicht, lež vidí sa mi známy. Hovorí, že sa volá Kristus. A či mu môžeme dať prachy? Milí televízni diváci, a teraz sa stalo to, čo sa v živom vysielaní môže stať, že z tej ukážky spred 50 rokov sa pán Karol Čálik preniesol sem k nám do štúdia. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No. Ja neviem, či môžeme pozdraviť dobrý večer. A dobrú noc. Večer už nie je, dobrú noc nie. Dobrú noc je to na postie, to nám postie. A ráno ešte nie je. No. Takže čo majú povedať? Vítajte. No, ako by ste Dobrá, príjemná noc. Príjemnú noc vám prajem. Príjemnú noc vám teda prajem. Nespíte, prosím vás, pekne. Nespíte, pretože napríklad ja sa hneď v úvode chcem opýtať. Vznikal takýto avantgardný film, recitovali ste býtnickú poéziu. Tá atmosféra v tom štúdiu vyzerala by taká, ako by som povedal, taká uvoľnená. Spomínate si na toto nakrúcanie napríklad? Až teraz. Až teraz. Je to veľmi dávno a sme tam úplne inak vyzerali, ako vyzeráme teraz. Sa tam fajčilo. No toto je to. Všetci fajčili. Všade sa v televízii vtedy fajčilo. Zaujímavé, že Marian Varga nefajčil tam. Hoci z nás najviac fajčil. No, vidíte, tak sa veci... Ale ináč v tej televízii v tom čase sa naozaj asi fajčilo všade, pretože my máme staré archívne ukážky a málokrát nájdem, alebo často vôbec skoro nenájdem ukážku, kde by sa nefajčilo. V podstate redaktori, hostia, moderátori, speváci, všetci fajčili. Kde boli požiarnici vtedy? Čo v nemocnici? Ja som mal asi 9 rokov, mal som šarlach. Boli sme v nemocnici a ráno prišiel primár na izbu s cigaretou v ústach a hovorí, čo simulanti? Tak, to bolo bežné. A boli ste zdraví okamžite. A v nemocnici. Ano. Ale vráťme sa naspäť k vysielaniu našej televízie. Pán Čálik, pamätáte si váš prvý vstup do televízie, prípadne čo ste nahrali v tej televízii? Ako to vtedy bolo? Ako to vtedy fungovalo? No, či sme išli naživo? Takto ako my dnes večer. Tak ako dnes večer. A... Bolo to v čase, keď bolo na väžu mu zakázané účinkovanie v rozhlase v televízii, pretože nás profesori chránili pred... Neblahým vplyvom televízie. Presne tak. Vždy hovorím. No. A dostal som ponuku robiť jednu rozprávku naživo. A vravím si, no, tak, bolo to o 15. po obede, a vravím si, no, tak toto bude s profesorov pozerať o 15. hodine rozprávka. Tak som to zobral. A pritom to bola taká rozprávka, že som ten príbeh aj kreslil, aj všetko hrali tie postavičky. A na konci to odhlasovala Zita Fúrková. Ako hlásateľka? Ako hlásateľka. Predstavte si. Aj to začala, hoci nebola akože televízna hlásateľka, ale to k tomu patrilo. Tak to bolo komponované. A keď je človek v strese, tak to tak dobre nefunguje. Tak povedala na záver, účinkovali Zita Fúrková a Karol Stvrdla. A prvé meno, ktoré mu napadlo, povedala, a Karol Spišák. To bol známy režisér. Áno. Takže ma vlastne zachránila vás, neudala vás takto. Hej? Ale nečakal som, že to bude pozerať dcéra profesora, vtedy dekana, Lulha Mrliana Zuzka a povedala, tati, poď sa pozrieť, tu je ten... Mal vtedy asi 5 rokov, 5-6 rokov. Poď sa pozrieť, tu je ten Ryšavý, čo hrá u nás v Redute v škole. A on sa išiel pozrieť a zbadal. Aha. Čálik. Čálik. Takže ja som mal podmienečné vylúčenie zo školy za to, že som účinkoval v televízii. Ako ste si to potom odčinili? Keďže som bol vzorný študent, tak sa mi to prepáčilo. A keď sa stala nejaká taká chyba, ako ste to riešili? Naozaj, spomínajú tí starší kolegovia, že sa chodilo popod kamery nejak, že sa tak muselo robiť, tak sa hrálo vtedy. Alebo napríklad, kde ste to skúšali, takú inscenáciu potom, aby ste to on mohli... On sa pýta preto, lebo má na konci spievať pesničku a nevie text. Čiže ide o to, že ako si má na to spomenúť? Ako sa to robí, aby to bolo všetko v poriadku? No. Alebo robilo? Televízna inscenácia sa volá, kedy skúšala aj 14 dní. Boli čítačky, potom boli aj priestorové skúšky, hlavne keď sme išli naživo. A pokiaľ boli skúšky, všetko klapalo. A jak prišla ostrá, keď to svetlo začalo svietiť, tak tu
častokrát nastala hmla a hluchota. Áno, áno, tak poznám. A mali sme vynikajúcu šepkárku v divadle, volala sa Jarka Bachretová, a ktorá sa na to pripravila, že donesla tepláky, sa prezliekla a ľahla si pod kameru a spod tej kamery. A hrala aj ukazovala, čo ako tak ako. Takže takýmto spôsobom napomáhali šepkári, nebola iba jedna. A čo robil vtedy režisér? Ten bol kde? Veď ten by mal, hádam, pod tou kamerou nie pomáhať. Nie, ten bol pri monitori a sledoval. Takže tie chvíle boli veľmi krušné. Inak ja by som pán kolega aj pán Čálik teraz vyzval našich televíznych divákov. Lucia je pri telefóne. Ak by ste sa aj vy chceli niečo spýtať v dnešný slávnostný večer, kľudne zavolajte, pánovi Čálikovi tú otázku položíme a budeme s ním spomínať ďalej. Áno. A teraz by sme mohli dať slovo Lucii, ktorá má pripravený ďalší hlásateľský vstup. A dúfajme, že teraz už ten správny. Však áno. Milí diváci, dovoľte mi teraz, aby som uviedla ďalšiu pieseň. Spomenieme si ňou na dvojicu naozaj výnimočných umelcov, ktorých životná púť na tejto zemi trvala rozhodne kratšie, než by sme si všetci prijali. Hovorím o Eve Kostolániovej a Michalovi Dočolovanskom. Dnes si ich môžeme pripomínať už len vďaka nášmu archívu alebo prostredníctvom piesní, ktoré po sebe zanechali. A pripomenieme si ich veru s veľkou radosťou. Známy hit tejto dvojice, pieseň Smoliar, zaspieva môj archívny kolega Miki Michelčík spolu s mladou nádejnou speváčkou a aj čerstvou manželkou Luciou Sabovou. Najviac závidím väčším smoliarom, ktorým ujde cieľ, keď sú práve v ňom, ktorým zorí dom, usne každý strom, hej ty. Smoliar skúša vždy všetko od znova, večným smoliarom, ktorým ujde cieľ, keď sú práve v ňom, ktorým zhorí dom, uskne každý strom, som z tých. So mňou môžeš vždy zažiť trápny šok, ja hneď ustúpim, keď sa zjaví sok, ale nemávam čas vôbec na smútok. A že úspech zo mňa padá, sa celý deň iba podkýna, starých topánkach Charlie Chaplina, komu miešajú vodu do vína, je náš. Smoliar skúša vždy všetko odznova, život nie je preň huba pálová, ale smoliar vždy si úsmev zachová. Priatelia, teraz pán kolega som vám chcel presne demonstrovať to, ako si my teda pomáhame, a ja som vám teda trošku tak pomôcť, už pán Čálik naznačil. Sice sme si tam neľahli tú inšpicientku, ale sme si tam dali tak nenápadne ten text, a mohli sme si tým trošku pomôcť. Ja v to tak tajne dúfam, že sa tak stane aj pri mojej interpretácii piesne. No a to sa chcem práve spýtať. Prepáčte, že vám skočím do reči, môžem si skočiť jednou krát? Áno, takže vy ste si pomáhali pri tých inscenáciách naživo aj nejakými pomocnými textami, alebo ste sa tie texty učili všetky naživo a naspamäť?
Vždy na skúškach sme všetky texty vedeli. Uh-huh. Ale keď prišla ostrá, keď prišiel ten moment, o ktorom sme už hovorili, že tá zatmenie, hluchota, bolo to ťažšie. Tak sme mali všelijaké ťaháky, treba niekto si napísal na ruku. Lenže čo, keď príde stres? Videli ste to v tom stále, aby som sa... Keď príde tréma, tak sa človek aj potí. Áno. Aj to. Tak to sa rozmazalo. To sa smaže. To bolo zbytočné na tej dlani. No dobre, ale ešte ste spomínali jednu vinu. Aha, pardon. Ťaháky pod kamerou, texty. No ale totiž, to ste videli v tom strese, tak do diálky sa pozrieť, čo to tam... Iný text ste prečítali napríklad. Ale si zahral, vieš, ako... Aha. A si prečítal a potom si zase odišiel. No dobre, tak ja by som takto, že by som vám takto dal, teda by ste sa tam by bol text, tam by bol text, tak... Keď bol niekto ďaleko zraky, alebo krátor. Vtedy som nemal okuliare. Ale bolo to potom krásne rozohraté v tom priestore, že vlastne ten herec mohol blúdiť od portálu k portálu. A divák si myslel, ako krásne a čisto hrá. A on pritom hľadal texty. Priestorom a pritom si pozeral texty, ktoré mal. Ale pán Čálik, teraz napríklad tiež taká doba, že sa veľa dabuje. Dabuje sa do slovenčiny. Voľa, kedy bol ten český dabing, sa hovoril, že je lepší ako slovenský, ale postupne sa mu vyrovnávame. Vy ste tiež dabovali voľa kedy a aj dabujete teraz pomerne veľmi úspešne aj hlavne rozprávky kreslené. Ako bol voľa kedy vtedy ten dabing? Ako to vyzeralo? Ako sa dabovalo? Nepovedzte mi, že naživo. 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 Zase skúšky išli perfektne. Áno. Boli čítačky, potom sme to pozerali, si ten film, mali sme tam inšpicietom, ktorý potom, ak sa išlo na ostro, tak upozornili, teraz ideš ty. A častokrát sa stalo, že v tom strese si sa neprebil dopredu k tomu mikrofónu, tak si pol hodinu čakal na dve vety a si ich presral, pardon, za výraz. Po polnoci. Je to v noci, môžeme si to ako dovoliť. Ďakujem. Mierne. No, takže bolo to všelijaké. Bola to veľká sranda a hlavne všetky zvuky sa tam vyhrávali priamo. Čiže vrzgajúce dvere, to všetko bolo požičané z rozhlasu, kde sa to bežne používalo pri nahrávaní rozhlasových hier. Takže vrzgali dvere, treba raz ako kroky, tak robili inšpicient, facka. Tak ten inšpicient sa bil, aj šlapal. No proste bola obrovská zábava. Bola obrovská zábava. A tak, až tak, že tí starší herci, tí mali strašnú klepačku z toho, pretože naozaj v živote to nerobili. Nemali sa to tak oskúšať. Takže v tom strese si nedal kolega starší slúchatka takto, ale takto. Počúval čelom. A ešte jedna moja taká veľmi praktická otázka. Keď ako vravíte si človek ten svoj výstup pre toto, dostal za to zaplatené? Áno. No, to je tak krásne. To má radosť dabovať. A zároveň si mohol pozerať tie filmy. Predstavte si, ako dnes večer o 8:00 začína film v televízii, budeš pozerať, nie, ja idem dabovať. Že naživo v podstate musel ten, nemohol ten film skrátka zmeškať. Vždy aj každú časť toho seriálu musel si odstať v tom štúdiu. No ale máme otázky divácké. Napríklad táto ma celkom zaujala. Čo sa pánovi Čálikovi najviac chýba z doby, keď začínala televízia? A naopak, čo by dnes už nemenil, čo je dnes lepšie týka sa televízie alebo teda tohto tvorivého sveta televízneho? Čo mi najviac chýba? Že slovenská televízia nevyrába. Nevyrába v tom rozsahu, ako voľa kedy vyrábala. Tie štúdia 1, 2, 3, 4 boli stále obsadené, dennodenne. V štvorke sme v jednej polovičke štúdia robili inscenáciu, točili, a v druhej polovičke štúdia už pripravovali dekoráciu do ďalšej inscenácii. Čiže táto robota, ktoré bolo naozaj dosť, a vo všetkých redakciách, ktoré tu boli, od Zábavy, cez Hudobnú, cez Mládežnícku, cez Lidram, to vlastne neexistuje. No ale vidíte, doba sa mení, pretože aj my začíname vysielať v noci, dokonca už nebolo miesto cez deň, takže vysielame v podstate v noci. A to len dovysielame, a už sa tu začne stávať niečo nové. Ale sme sa vrátili k začiatkom, lebo robíme naživo. Áno, vidíte, a to je presne tak. To. Môžeme napríklad položiť ďalšiu otázku naživo zase. Nech sa páči, chcete vy teraz, pán nech kolega? Sa páči, vy viete čítať. Koľko postáv stvárnil pán Čálik v televízii? No tak to teraz ideme počítať. Nie, alebo tak... Dajme niečo a ja si potom akože... Dobre. Ešte jedna je tam. No, zavolám do archívu. Ale nie, musíme dať priestor teraz na jednu vážnu vec, milí priatelia, pretože vy ste spomínali, že vy ste neboli často angažovaní v nedeľnej chvíľke poézie. Ale ste nám tu dokázali, že recitácia vám nebola cudzia v tom dokumente, ktorý sme videli v tom filme. Tomuto žánru som sa ja nevenoval, ale na vysokej škole to bol povinný predmet.
Takže sme mali umelecký prednes. No a? A stalo sa mi, že som pred jedným predstavením recitoval. Bolo to predstavenie Husári a to predstavenie kúpil Slovenský polovnícky zväz. A keďže ja som polovník, tak ma požiadali, že či by som niečo nezarecitoval. A tak som si našiel takú báseň, ktorá sa hodila. A keď som dorecitoval, tak Julo Satinský mi hovorí, Charlie, bravo, že ty by si mohol chodiť recitovať na pohreby. Takže takto ocenil moje recitovanie. Ináč, keď ste spomínali, že ste teda ako naozaj vášnivý poľovník, tak váš kolega Robo Halák z Novej scény mi prezradil na vás, že vy ste boli taká zvláštna skupina poľovníkov, počúvajte dobre, pán kolega, Kvietik, Pántik, Mistrík, Čálik. Boli na K, všetci končí na Ik a poľovník. Áno. Bolo to naozaj tak, že ste boli taká dobrá partia, že ste spolu chodívali na poľovačky? Bola. Akurát na to Ik nám to kazel Ivanko Rajniak. Rajniak, áno. No. Ale my teraz máme pripravenú, milí priatelia, milí televízni diváci, báseň. Keďže sa naše vysielanie zameriava hlavne na roky budovania socializmu, tak ste si, dúfam, pripravili vhodnú báseň pre dnešné vysielanie. Aj keď nie je nedeľa, nedeľná chvíľka poézie, ale... Je to z toho obdobia. Je to taká oslavná óda na prácu. Takže poprosím, pohodlne sa usaďte. Pripravme sa, poprosím, hudbu. Sme tam. Áno. Ja tak budem tváriť, nie? Áno, áno. Aj my sa budeme tak. Hladkám ťa v rukách svojim perom a vyčariť chcem tvoju krásu. Slnovanú ťažkým pod heverom i pod grúňom, kde sa ovce pasú. Duní tvoj rytmus počakanom, štebocu vrtké transmisie, noc snúby v zmenách, včasným ránom, svadobný závoj komín šije. Ty neustále vysmievaná, ty proletárske chudé dieťa, odteraz budeš stvenžať sama, jediná minca tohto sveta. Hladkám ťa v rukách svojim perom, deň v tichu sa mi stráca, keď ustatý si pod večerom, prisadnem k tebe, moja práca. Krásne. Áno. No. Tak mám pocit, že teraz nám mnohí diváci neuverili, že vysielame naživo, ale že vysielame z archívu spred roku 89, ale nie, vysielame naživo. A živá spomienka je napríklad aj na túto archívnu ukážku, dúfam, že si na ňu spomeniete a prípadne nám poviete, ako dopadlo to prasiatko v tej inscenácii, alebo teda v tom filme Figliar z Ťopka. Najkrajšie, aké má, šírnym fliačkom. Kradnúť? Ako by som si mohol dovoliť? A ešte k tomu gubernátorovo šírnym fliačikom? Nepravda. Čo tu teda robíš? Kľačím, prosím, ponížene. A kláňam sa vášmu prasiatku. Pozývam ho na svadbu. A ráčite sa teda za družičku? Viete, moja svinia je vášmu prasiatku strina. A moja svinia sa dnes vydáva. Ráčite rozumieť. V jej mene pozývam a vaše ctené prasiatko za družičku. Tvoja svinia. Je vojmu prasiatku, je vášmu prasiatku, strina. Tak to prasiatko vyzeralo, že aj celkom už tak ako zaľahlo tam. Vždy sú veľké problémy, keď hrá nejaké živé zvieratko. Teda keď hrá, niekedy tam niekde statuje. Áno. Pozadí. Tá tu bola aktívna. A bola príliš aktívna, tak bolo treba nejako utlmiť. Bol tam veterinár, tak sa o ňu postaral. A tá nereagovala na sedatíva, proste nič. Kričala, kvíkala, nedalo sa hrať, nemohol prebiehať dialog. Tak sme ho požiadali, že keby ešte trošku akože
jej pridám. Tak jej pridám a tak... A ona furt bola, ak vedela tie lampy a kamery, tak proste... Svinia jedna. Áno. Už to bolo tak, akože... sa nedalo robiť, prosím vás, skúste ešte niečo hovoriť, ale ja už nemôžem, ja ju zabijem, keď tam ešte jednu dávku. Tak ako... No tak potom som milé prasa chytil za papulu a ono len a som to tlnil, aby sme mohli hovoriť dialog. Všetko sa podarilo až na to, že bol som celý od nej poznačený. Áno, áno, označený. No dnes by možno sloboda zvierat zakročila. Áno. A prasiatko by zachránila. Áno. Aj keď také aktívne prasiatko, neviem, po tých sedatívach, že to ešte prežilo. To bolo nejaké... Prežilo, išlo normálne do chovu. Egoista, alebo sebec. Možno, že je to dnes, ak nepomíno. Áno, áno. V každom prípade... V každom prípade, teraz vám sa položí takú jednu stručnú a veľmi jednoduchú otázku. Stretli ste sa niekedy s Hanou Hegerovou? Áno. Pamätá. A bola mojím pedagógom. Áno, áno. Na vysokej škole sme mali jeden semester šanzónového spevu a pani Hana nás chodila učiť. A my na to máme aj dôkaz. Totiž týmto dôkazom je film, dokumentárny film, Keď hviezda zostúpi z roku 1966. A práve v jednom okamihu, kedy Hana Hegerová dokončí tú hodinu so svojím žiakom, ide sa rozlúčiť so svojím ročníkom, podáva si ruku s pánom Čálikom v tom dokumente. Mimochodom, pán Čálik, aj tam fajčíte zase. Dokonca na hodine, bošemu, toto je neuveriteľné. Ale tu nefajčí, čiže... A tu nie, tu je všetko, všetko pokojné. Mohlo sa vtedy. Pozrieme si tú ukážku. Hana Hegerová. Približne nakorepetované, aby som vás prosila, aby ste doma na tom pracovali, aby ste skutočne boli istí v tej melódii, aby ste to mali nakorepetované. Prosím vás pekne, zatiaľ sme v štádiu, že si sám vyberáte pieseň, to znamená, že keď ste si ju vybrali, určite ju máte rád, z určitých dôvodov ste si ju vybrali, asi nám ňou chcete niečo povedať, aby nám toto bolo jasné. Tak by som vám radila, keby ste si zatiaľ sadli doma na text a pracovali na textu tak, jak pracuje herec s monologom, nad monologom, jak pracuje. To znamená, aby to malo svoju stavbu, aby ste vedeli, ako, o čo vám ide, čo máte vypichnúť. A keď toto vám bude jasné a zažité, absolútne zažité, proste, že to bude mať tú voľnú gradáciu, prosím vás, a za predpokladu, že už pieseň máte nakorepetovanú, aby ste nemuseli myslieť na to, čo teraz, ktorá notička, že teraz tu sme falošní. Tam prosím vás pekne pozor na výslovnosť svetle ramp a tam máte dve také veľmi ošemetné miesta intonačné. Tak až toto budete mať skutočne už se všetko zažité, tak si to začnite spievať s tým, že už text máte v sebe postavený. A myslite, buďte sústredení na obsah veci. Prosím vás, zatiaľ nesnažte sa hľadať nejaké výrazové prostriedky, myslím nejaké mimické alebo gesta. Tie nám vyplynú sami, keď budeme sústredení, keď budeme na tom pracovať, tak tieto, všetky tieto vonkajšie prvky nám vyplynú. Keď ich bude veľa, tak ich budeme riediť, budeme škrtať, keď budú zlé, tak ich budeme opravovať. Ale zatiaľ prosím vás myslieť len a len na obsah. Ja vám zatiaľ ďakujem. Dovidenia, za 14 dní sa uvidíme. Ďakujem pekne. Ďakujem tiež. Žiaľ Bohu, sa musím rozlúčiť, ja mám tu hostia z Československej televízie. Ďakujem vám a dovidenia. Dovidenia. Tak, ako som povedala, dovidenia za 14 dní. Dovidenia, ďakujem, majte sa dobre, dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím, posaďte sa. Sme vlastne v liahni budúcich šanzonierov. No, tak zatiaľ sme medzi poslucháčmi 3. a 4. ročníku VŠMU a
aby som sa vám priznala, tak tento semester bol tak viacej menej pokusným, jak pre mňa, tak snad predpokladám i pre školu, že sa zistila, či to robiť, či to nerobiť. Ja som si zistila, či by som to mohla robiť, a keď tak, ako... Dúfam, že od budúcej sezóny divadelnej sa budem môcť tomu venovať lepšie a dôkladnejšie. Milí diváci, sme veľmi radi, že sa do nášho programu zapájate svojimi postrehmi a otázkami. Teraz som však naše spoločné telefonáty na chvíľu prerušila, pretože opäť nastal čas na ďalšiu pieseň. Z archívu sme oprášili zabudnutú, ale prekrásnu skladbu, ktorú na začiatku 70. rokov minulého storočia spievala dnes už spomínaná Eva Kostolániová. Aj jej názov je pre dnešné vysielanie ako stvorený. Nočná pieseň dnes v prevedení Lucie Sabovej. Čo slnko už zapadá, prečo milý v okne sedíš, prečo vravím, mám ťa rada, prečo vravím, ja ťa rada. Prečo naša hviezda padá? Letia vtáci, letia, letia. Aká tieseň mojej duši, že neletím do modrých snov. Nieba Lucia Sabová nám zaspievala krásnu pieseň od Evičky Kostolániovej. A to sa jej spieva, keď sa minulý víkend vydávala. Je šťastná, ano, mladá, plná elánu, optimizmu. Niekedy to vydrží. A pieseň bola trošku smutná. No, tak smutný aj život niekedy. No, to je tak. Pravda, to je pravda. Ale my samozrejme nebudeme dnes spomínať v smutnom režime, pretože je síce noc, ale oslavujeme 61. výročie. 61. rok vysielania. Ano, vlastne my sme zahájili v našej televízii to vysielanie. Ano, vidíte, vlastne od polnoci. Je tu nový deň, alebo teda nová noc a nový deň. Až teraz si uvedomujem to zodpovednosť, pán kolega. Je to veľmi zodpovedné, čo robíme. Či sme mi náhodou nepovedali aj nejaké veci, ktoré sa nehodia v tom našom programe, či by sme nemali ten štýl trošku zoslávnostniť. Alebo pán Čálik, nech povie, povedali sme niečo také nekalé, čo sa sem nehodí. Alebo málo dôstojné. Zatiaľ nie. Akurát to, že tu nefajčíme, lebo keď sa vraciame do tých rokov, tak mohli sme trošku zadymiť. Tie hlásiče sú tu, požiaľ, to by začala voda tiecť. Mali by sme tu efekty rôzne. Ja by som to neriskoval. Ja tiež svoj honorár by som neriskoval. No, to navyše. No, ale v každom prípade vráťme sa mi pekne k tomu spomínaniu archívnemu, pretože kedysi tá televízia mala na slovenského diváka vplyv zásadný. Dnes je tá televízia bežnou záležitosťou, ale kedysi, čo bolo v televízii, to bolo, dá sa povedať, sväté, nie?
Alebo možno, že mohli by sme to demonstrovať na tej nasledujúcej ukážke, ktorú si pustíme. Bude z futbalového zápasu herci novinári. Ako si na tento zápas spomínate? Pretože aj vy ste boli jedným z tých futbalistov. To nebol iba jeden zápas. To bolo niekoľko zápasov. Sa tomu hovorilo zápas storočia. Uh-huh. Ale bolo to každý rok. Aj ten bol zápas storočia, aj ten bol zápas storočia. Aby sa malo potom čo oslavovať zase. Začali sme to s novinármi, ale potom sa to už tak rozbehlo, že sme pozývali pražských hercov a spevákov. Už to bola taká masovka, však tam nás niekedy hralo aj 50 naraz na ihrisku. To asi nebolo celkom pravidlami teda. Ale vypredaný štadión. No toto diváci. Diváci. To bola udalosť roka. To stačilo povedať v televízii, že teda budete, alebo respektíve tí herci boli tak populárni z tej televízie, že vlastne prišli tí diváci na tej štadióne a zaplnili štadión, ktorý sa už potom možno nikdy v živote nezaplnil. Čo sa ani národnému mužstvu nepodarilo častokrát. Tomu veríme, to muselo byť aj zábava. A ľudia odchádzali spokojní zo zápasu. Niekedy po tom zápase národného mužstva sme neodchádzali spokojní zo zápasu, akurát pripití. Hej, ale nešoferovali ste. Nie, električky. Okay. Električkách sa šoferovali električky. Teraz sa dá odkúpiť, že vraj električka. Ja len prezradím tiež od kolegu teda Haláka, lebo ja som si zisťoval na pána Čálika určité informácie. Celý kolega. Áno, že vy ste teda doteraz verný futbalu a že teda slávnostne zahajujete zápasy. Také niečo podobné, ako bola, kedy bolo tí herci medzi sebou a tak ďalej. Je to tak? Áno. Je mužstvo, mnohí to poznajú, voláme sa Mufuza, mužstvo futbalových zázrakov. A sú to herci, speváci, Jano Ďurovčík, vynikajúce futbalista. A s nami chodia aj starší bývalí futbalisti. A vy teda, že začínate tým slávnostným výkopom áno, celý ja zápas? Ja už nehrám, ja mám iba čestný výkop a čestný prípitok. To je krásne. Predstavím si nás dvoch, pán kolega, keby nás dvoch takto pozvali do nejakého futbalového mužstva. Ja si vyberám ten čestný prípitok a vy môžete kopať koľko chcete. Ale nie, nás keby dali do bránky, pán kolega, myslím obi dvoch, my by sme to vykryli tak nejak. Lebo ja si myslím, že jeden bránka, ako nestačili by sme sami na to, keby sme boli bránky, ale keby sme tam boli dvaja, už by sme to nejak akože, podľa mňa tak nejak, čo by, tak na polovičných hráci. Beriem vás za slovo. Tak teraz... Ja nemám ani kopačky. Vopred prehratý zápas. Nestávať. Ale však keď chcú prehrať, áno. Lebo ja sa, keď bude letieť lopta na hlavu, to áno. Ja si myslím, že to je veľmi nebezpečná záležitosť, tak ja sa uhýbam vždycky. Ako ale mňa. Ako sa dajú zarobiť peniaze, ak sa na tie zápasy stavujú nejaké peniaze, tak ten, kto vsadí na to, že prehrá naše družstvo, tak vyhrá tie peniažky. Pán kolega. Môžeme to zaviesť. Áno. Áno. Mám otázku. Ja nie, divák má otázku. S kým sa vám, pán Čálik, najlepšie hralo? A herecký idol, či máte? Alebo ste aspoň mali? S kým sa vám najlepšie hralo? Jednoznačne idol bol Charlie Chaplin. A s kým sa mi dobre hralo? Obyčajne to boli aj moji dobrí kamaráti. Ako bol Joško Kroner, Ivan Krajíček, Lasica Satinský. To bolo obdobie, na ktoré aj nielen my spomíname, ale aj diváci s radosťou spomínajú. A vždy bolo dôležité, aby sa stretla pri práci dobrá partia. V divadle to niekedy nevychádzalo, ale boli takí režiséri, ktorí dokázali si film tak obsadiť, aby sme aj mentálne k sebe patrili. To bol napríklad Pako Hybský zbojník, keď našiel takú partiu, že my sme sa večer, keď sme sa rozišli, alebo keď sme sa neskoro v noci rozišli, keď sme boli v exteriéri, tak my sme sa tešili, že sa ráno znovu stretneme. A to hádame na tom filmu, bolo vidno, že sa točil s chuťou a s takým... entuziazmom asi. Presne tak. Lebo divák veľmi rýchlo vycíti tú atmosféru, či je naozajstná, alebo je to iba hrané. No tam tá atmosféra bola naozaj ozajstná. Ja ešte sa zastavím pri tej pamätnej hláške, ktorú všetci diváci určite poznajú. Stoj, 300 hrmených a tak ďalej a tak ďalej. To bolo v scenári, alebo ste si to tam mohli nejak ako aj
vymyslieť, doplniť. Ja len pripomeniem, neviem, či televízni diváci dodnes niektorí vedia alebo nevedia, že dialógy do tohto filmu napísali dvojica Lasica Satinský. Vy ste vedeli, že to boli, lebo oni boli vtedy zakázaní v tom čase a scenár sa uviedol pod iným menom. V titulkoch pri premiére filmu nefigurovali ich mená. Ale ja som o tom vedel, pretože boli moji kolegovia v divadle. Takže mi dopredu hovorili, že čo vymysleli, čo napísali a mne do úst, ako čo dali. Takže ja som vedel, čo. A to 300, soj 300 ramených, to ma sprevádza po celom Slovensku, kde sa objavím. Takže to už je taká veta, ktorá je z archívu. Však ja som už z archívu, preto ste ma pozvali. No, krásne. Áno, takže. A tu je dobre. Tu je dobre. V archíve je dobre. A ešte ste mi, aby sme teda ukončili možno túto tému Pacha Hybského zbojníka, povedali, že aj vy sám ste jednu vetu alebo jedno také slovo dotvorili kolegovi. Môžete povedať, ktoré to bolo? Opäť všetci televízni diváci ho poznáme. Áno. Slavkovi Záhradníkovi som vymyslel to. Oné. Takže vždy, keď niečo nevidel, tak povedal oné. A to sa tiež ako objavuje po celom Slovensku to oné. Spomínali ste vašich hereckých kolegov, ktorých ste mali radi, s ktorými ste radi hrali. Ale teda nie len herectvo, ale aj ten futbal. To si teraz naozaj pozrieme v tej ukážke z roku 1973. A keď ste spomínali tých pánov Lasicu a Satinského, ktorí boli v tom čase možno mierne zakázaní, alebo tak nejak sa to vtedy nazývalo, tak schválne si všimnite, či budú v tom nasledujúcom futbalovom zápase hrať a či ich tam niekto vôbec spomenie, že tam hrajú. Tiež súvisí s týmto obdobím, možno trošku nešťastným. Futbalový zápas, herci, novinári. V kalendári sa vtedy písal pondelok 24. septembra 1973. Deň ako každý iný, povedal by nezasvetenec. Avšak pre tisíce Bratislavčanov a nielen obyvateľov hlavného mesta Slovenskej socialistickej republiky to bol deň plný očakávania a neistoty. Dokonca ešte aj pri príchode na futbalový štadión Slovana sa väčšina prítomných úpenlivo pozerala na oblohu, či sa umúdri počasie alebo nie. Hútali, či napriek rozmočenému terénu sa uskutoční očakávaný športovo-zábavný program hercov a novinárov. Podujatie, ktoré sa stalo akousi neodmysliteľnou súčasťou osláv dňa tlače rozhlasu a televízie, ušľachtilým činom v prospech našich najmenších spoluobčanov. Pekná to myšlienka reprezentantov tálie a pera, ktorá by nemala zostať bez ozveny. Ale nazrime pred začiatkom aj do šatní. O, pardon. Šatňa bratislavských hercov. Nálada je výborná. Na ich tvárach nie je ani najmenšieho náznaku nervozity. Iba sem tam nejaké to zamýšľanie sa. Trpezlivo očakávajú na svoje predstavenie herci bratislavskí. Dočolomanský. Rajňák. Záhradník. Polóni. Di Barbora. Filčík,
Mistrík. Kroner. Labuda. Priatelia, dovolili sme si ukážku zo spoločného futbalového zápasu hercov a novinárov zastaviť. Ale nebojte, to, ako tento zápas dopadol a zábery z neho uvidíte v nasledujúcej noci v archíve. V tejto chvíli sa chcem vrátiť k detailu, na ktorý upozornil už pred ukážkou kolega. V predchádzajúcom predstavovaní hercov futbalistov bol vynechaný Julius Satinský, hoci na obraze ste ho mohli zazrieť. Ani Milan Lasica, ktorý sa na zápase takisto zúčastnil, nebol v dokumente vôbec spomenutý. Film totiž pochádza práve z obdobia, keď mali menovaní herci zakázané účinkovať v televízii, alebo aspoň, keď to už nešlo inak, nesmeli byť spomenuté ich mená. Preto chceme dnešnou nocou v archíve vzdať hold a venovať ju tým televíznym tvorcom, vďaka ktorým, nebyť zákazov, mohol byť náš archív ešte oveľa plnší a bohatší. Ale v tejto chvíli už opäť nastal čas na peknú pieseň. Predznamenávame ňou, akej téme sa budeme v našich archívnych ukážkach venovať v závere dnešnej relácie. Zvučku zo známeho televízneho seriálu Spadla z oblakov nám dokonca dvojjazyčne a vysokým hlasom zaspieva náš dnešný archívny bubeník Marcel Buntaj. No. Pán kolega. No. No, ale teraz je ten čas. Čo? Viete, čo sa so mnou deje? Už takej polke po polke. Ja som už trošku aj unavený. Teraz by sa mi žiadala nejaká taká reklamná pauza, keby sme mohli nejaký reklamný break. Mám tu roztopenú čokoládku. Pán kolega, viete, že v našej televízii neprerušujeme programy reklamou. Aspoň nejaký taký malý cukríček, že by som si vložil rýchlo, aby som potom... Pán kolega, vy ste zabudli, že vysielame naživo opäť. No veď naživo som hladný, naživo som už bez energie. No. Tak čo teraz mám oné zastaviť? Roztopenú čokoládku mám tu, tak bude vyzerať tie nohavice, keď to budem vrácať. Škaredo bude vyzerať, ale počkajte, dobre, no, okej. Okay, aspoň cukríček. V poriadku, už sme to dnes raz vyskúšali, takže môžeme si to zopakovať ešte raz. No. Poprosím režiu teda o tú
No, výborne. A teraz výborne. Máte čas, môžete no, si... No, výborne, cukriček. Počkajte, ja mám ešte jednu ukážku, chvíľočku, vydržte. Dám hneď. No. Dajte si, pocvičte si trošku, pán kolega. Pocvičte si. Momentík, ja to tu ešte vymením raz, áno, takto. No, toto je ešte lepšie. Počkajte, ja toto, takto, dobre, aby som... Výborné, výborné, výborné. Áno. Toto bol dobrý nápad. Máme prestávočku, môžete si oddychnúť, pán kolega. Rozsvičili ste sa? Hej, hej, bamavý, bamavo. No, 4 drepy, no a môžeme sa vrátiť naspäť. Dobre. Áno. No, tak. Výborné. Aj sme tu. Vidíte, aký sme zrazu svieži. No. Vidíte, toto je krása. Ten reklamný break by mal byť pre tých hercov, čo hrajú. My máme prestávky v našej verejnoprávnej televízii. Nám to pomôže. Väčšinou pri tých prestávkach sa púšťali rôzne mačiatka, ktoré sa hrajú s kopkami. Áno, teraz nemáme kopka, ale mačiatka nevadí. Ale máme pripravenú veselú a priam takou energiou nabitú ukážku. No, toto potrebujeme v tejto nočnej hodine. Pretože ďalšia časť našej relácie už bude venovaná mladým a konkrétne pionierom. No. Neviem, pán Čalík, vy ste boli pionier? Áno, áno. Áno, takže pionierske noviny. Aj som bol vzorný pionier. Mal som jednu krásnu príhodu, ale to je zase do inej relácii. Aha. Ano, ale sme po polnoci. Keď zomrel súdruh Stalin, tak v Trnave sme sa s ním lúčili. Teda nie s ním, ale tak ten katafalk. A popri tom som niečo vyviedol, ktoré sa opačne vysvetľovali a bol som na tabuli cti ako pionier. Áno. Tak to je krásne. No, to je krásne. To je... Ale v pionierských novinách vás nespomínali, takže nebolo to až také asi až preslavený čin. V každom prípade, v roku 1981 vám naši kolegovia moderátori predstavia jednu zaujímavú pioniersku skupinu, ktorá si okrem iných zaujímavých krúžkov, maľovania, krúžku šikovných rúk, pripravila aj Klub mladých priateľov Sovietskeho zväzu. No uznajte. Krásne. Krásne. Pozrime si to. Vítame vás, chlapci a dievčatá, pri sledovaní pionierskych novín. Začneme ich v Ivánke pri Dunaji. Dvakrát do mesiaca sa členovia Klubu mladých priateľov Sovietskeho zväzu schádzajú pravidelne. O čo viac je však tých stretnutí nepravidelných, náhodných, neplánovaných. Množstvo listov od sovietských priateľov dáva riadne zabrať pri prekladoch nielen mladým členom klubu, ale i súdružkám učiteľkám ruštiny. Robia to však rady. Podmienkou členstva v klube je odber aspoň jedného sovietského časopisu a pravdaže dopisovanie so sovietským priateľom. Nuž a ostatné zaujímavé podujatia prichádzajú tak, ako prichádzajú len veci dobré a múdre. Bez veľkých slov. Patrí medzi ne účasť na Puškinovom pamätníku, prípravy na oslavy mesiaca priateľstva, zhotovovanie darčekov či zostavovanie albumov zo života sovietskych ľudí. Za pomoci súdružky učiteľky Tomanociovej nacvičili mladí členovia klubu dve ruské ľudové rozprávky. Pri rozprávke Tri medvede sa zabavia najmä prváčikovia. To je dosť mojho taniera. Nastasia Petrovna si sadla na svoju stoličku a zrevala slabším hlasom. A to je dosť mojho taniera. Malý Miško prišiel svojmu prázdnemu tanieriku a zapišťal. A kto mne všetku kašu zjedol? Nahnevané medvede prešli do druhej izby. To spal moje posteli a pokrčil ju? Zreval Michal Ivanovič. Aj moja posteľ je pováľaná. Bolo počuť mamu medvedicu. Ale dičatko sa už Mišutkovej postielke zobudilo. Naľakalo sa medveďou. Aký malý medvedík zapišťal. Tu je, chyťte ho. Vyskočilo z postielky a ušlo otvoreným oblokom. A medvede ho nedohonili. Tak,
300 delegátov zo skoro štvornásobného počtu pionierov pri základnej 9-ročnej školy v Senci sa koncom októbra stretlo na slávnostnom skupinovom volebnom zhromaždení. V slávnostne vyzdobenej kinosále Mestského kultúrneho a spoločenského strediska nastúpili k hláseniu. Dievčatá a chlapci si porozprávali o tom, čomu sa venovali minulý rok, v čom získali úspechy a v čom treba tohto roku pridať. Najlepším pionierom odovzdali za vzornú prácu odmeny. Zvolili si novú skupinovú radu, vypočuli príhovory hostí a nakoniec sa všetci zabavili pri kultúrnom programe. Takto boli pionieri s hlasovacím právom. Ale. A hlasovali, predpokladám, jednohlasne. No tak určite ako inak takto. Tak ich to učili, takže takto nahlasovať. My teraz máme ale takú šancu dať hlasovacie právo aj našim divákom tu štúdiu, pretože oni si budú môcť vybrať z dvoch nasledujúcich televíznych ukážok, v ktorých bude obidvoch účinkovať už spomínaný pán Julius Satinský. No a tá prvá je z toho známeho filmu Snehuliaci z roku 1977, Kuzuka. Áno. A tá druhá bude z takého menej známeho filmu Nekonečná nevystupovať. Je to pekný film, kde páni Lasica so Satinským stvárňovali takých dvoch pánov, ktorí si kúpili železničnú stanicu, tam si urobili svoje také obydlie a rušili ich deti. No a to je taká krátka scénka. No a milí priatelia v štúdiu, vy si vyberte z týchto dvoch ukážok. Čiže A. Áno, A, biela loptička, Snehuliaci, biela loptička, uvidíte prečo. A B, Nekonečná nevystupovať, oranžová loptička. Poprosím môjho asistenta, pána kolega Kurica, kolegu, aj pani archívnu hlásiteľku, keby prevzali hlasovacie zariadenie. Reprezentatívna vzorka tu sediacich divákov bude hlasovať. Čiže kto zoberte jednu loptičku, buď oranžovú alebo bielu. No, ahojte sem. Ja sa vás pýtam, pán Čálik, pri tejto príležitosti v televízii boli častokrát módne také tie súťaže, kde herci, speváci a tak ďalej súťažili, zapájali sa. Takto to nejak prebiehalo, tieto súťaže nosili vodu v kelímku, vajíčka na lyžičkách. Vy ste sa zúčastnili takéhoto nejakého natáčania súťaže? Tak súťaže nie, ale bola taká relácia vtipnejšie vyhráva. Ano. A kedy ako diváci hlasovali. Áno. Najprv. Potom boli nejaké také potleskomery a všetko možné sa to zdokonalovalo. Ale kde priamo diváci vyberali, hodnotili ten vtip. A to sa chcem spýtať pri tej vtipnejšej vyhráva, pretože častokrát mne ako mladému divákovi vtedy alebo dieťaťu pripadalo to, že tie niektoré vtipy, ktoré sa rozprávali, nemohli byť smiešné ani tým samotným prednášateľom tých vtipov, teda tým hercom, ktoré tam boli, ale museli ich povedať, pretože diváci tie vtipy poslali. Bolo to tak v skutočnosti, alebo teda naozaj tá situácia? Bolo. Tie vtipy prešli cenzúrou. Áno. A takže vlastne herec musel interpretovať vtip za peniaze, ktorý by nikdy v spoločnosti nehovoril, pretože by sa neujal. Áno. Takže to je... Prepáčte, pán kolega, vy tam hážete všetky tie lopty, lebo... Tak zvýšili nám nejaké, tak no, ale aby to bolo spravodlivé. Viete, len tam tým pádom ten výsledok bude akosi nerozhodný. Ale no tak, nebojte sa. Je to všetko v mojich rukách. No poďte, takto dopadlo hlasovanie. Tak. No. Tak, a teraz to môžete spočítať. Ja si myslím, že jednoduchšie bude počítať tých, ktorých je menej. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Obávam sa, že počítate tých, ktorých je viac v tejto chvíli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže 9 o jeden oranžových, bod, áno, a 9 bielých. Tak kuzuka nebude dnes, je nám to ľúto. Ale možno, že ak zostane čas, uvidíme. V každom prípade vyhrala ukážka B, Nekonečná nevystupovať z roku 1979. Príjemnú dovolenku, au revoir, au wiedersehen, goodbye, naschledanou. A... A toto je čo? Raňajky. Petit déjeuner. Frühstück. Breakfast. Snídaně. Klobásu. Ďakujem, kúštik. Cibuľu. Celú, prosím. Štipku soli by som prosil. Prosím. Ďakujem.
Ďakujem, stačí. Dúšok vína, akú máte značku? Slovenské stolové biele. 15 korún s fľašou. Tak bez fľaše. Krásny kraj. Na dovolenke? Kúpil som túto usadlosť od grofa Drakulu. Poznám, to je môj strýko. Je to tu od ruky, ale je to romantika. Božské ticho. Počuť, ako veverička lúska oriešok. Nie! A to by som rád videl, kto sa teraz opováži vstúpiť na tento pozemok. Predpis je predpis. To ich zastraší. Stačí taká tabula a hotovo. Cigáru? Zapálim si dve naraz, veď som na svojom. Ale počasie nám vyšlo, čo? Ešte vyvesíme tabuľku pršať zakázané a je to v suchu. Priatelia, pre vás mám teraz dve dobré správy. Tá prvá je, že ukážku z filmu Snehuliaci si pustíme v nasledujúcej noci v archíve, aby ste o ňu neprišli. A druhá je tá, že teraz budete môcť aj vy opäť telefonicky hlasovať o záverečnú ukážku, ktorá nás čaká v závere našej relácie. Máme pripravený večerníček pre dospelých. Bude to možno trošku šteklivé. Deduško tam bude buď spolupracovať s takým, prepitujem, sexkompútrom. Je to animovaný seriál Viktora Kubala, aby ste sa nepoplietli teda. A možnosť B bude, že deduško, áno, deduško bude Kasanovom. Deduško Kasanova sa volá tá druhá ukážka. Čiže ukážka A, deduško a kompúter navštívi takú automatizovanú peep show, deduško. A tá druhá bude o tom, ako sa deduško stal Kasanovou. Čiže telefonujte ukážka A alebo B. A ja už odozdávam slovo našej archívnej hlásateľke Lucii. Priatelia, ja teda ešte chvíľu nebudem dvíhať vaše telefóny, hoci samozrejme budete mať možnosť volať a hlasovať, aké šteklivé dobrodružstvo zažije deduškovo večerníčku pre dospelých. Ešte predtým je však na rade ďalšia archívna pieseň, ktorou si spomenieme na hlavného hrdinu predchádzajúcej ukážky, pána Juliusa Satinského. Jeho vyznanie lásky k mesitým pokrmom zodpovedne zinterpretuje náš kolega Rado Kuric. A vy, nech sa páči, telefonicky hlasujte. S mesom, keď sa stretnem s čerstvým mesom, je mi celkom jedno, kde som. Chutnému stehnu, slinky sa zbehnú, v dutine ústnej skrátka raj, naozaj, naozaj. Bôčik, keď prerastený bôčik z očí, tak som schopný spáchať zločin, som schopný zabiť, len preto, aby bol bôčik okamžite môj. Kto vie, koľko pojem o varových koliem, prebravčové pliecko, zradil by som všetko, prehovedzím očink, aj do hrobu skočím. Občas mám zlý sen, vezme si týden. S mesom nepodlieham nikdy stresom, taký somár totiž nie som, aby som pre tú nešťastnú betu podstúpil kalorickú dietu.
som, keď sa stretnem s mladým mesom, s mesom, vždy mi zíde na že som ženatý šťastne a tak len žasne. Ten pohľad to je skrátka raj, naozaj, naozaj. Oči hladkajú jej ladný bôčik, bôčik. Na môj veru stačí krôčik. Viem celkom iste, Ježiši Kriste, že bôčik bude raz, dva môj. Viem, že býva bitka, o jej plné lítka, že je neposedná, prezrádzajú stehná. Kto sa miery vyššie, rozum by prišiel, radšej držať chcem, bez mesi dýde. S mesom, s mladým mesom, neúspel som s mesom, tak sa radšej prejdem lesom. Slniečko svieti, vezmem aj deti, nastanú roky prísnej diety. Olé. Tak to vám ďakujem veľmi pekne, hovoril, pán kolega. Hovoril pán kolega, máte si tam nachystať texty. Vy ma nechali spievať o mese, áno, aby každý vedel, že ale mali ste papám, čas naučiť sa ten text. Že som trošku aj pribral, no. Možno, áno. Ešte už som vám ho skryl, ten text, aj za chlebíčky. Keď mám možnosť nejakému dievčaťu vyznať lásku, tak to samozrejme zoberiete vy. Ale no tak, to ste celý. Často textu ste mali schovaného za chlebíčky. Dal som vám to ako takú nápovedu. Meso, jedlo, chlebíčky. Mali ste sa tam prepracovať, zdvihnúť jeden chlebíček, tam viete, bol text. Viete, ako sa hovorí, múdremu dopovedz, hlúpemu napovedz. No tak vidíte, ja som vám nenapovedal a urobili sme chybu. No. Nič, posuňme sa pekne. Ďalej, pán kolega, neviem, ako to vyzerá. Archívna hlásateľka. Á, telefón drnčí. Dáme ešte. Tak ešte nechajme chvíľočku, nech si zahlasujú ľudia. Blížime sa ku koncu. Ten večerníček bude taký trošku pikantný, ako ano, ste to naznačili, ano. Takže myslím si, že treba dať šancu, aby sa správne vybralo, aby sme správne motivovaní mohli ísť spať. Je už neskoro v noci a preto ano. Si môžem dovoliť túto otázku, možno veľmi tak nejak okrajovo by sme to mohli zodpovedať. Pán Čalík, vy ste sa ocitli niekedy pri natáčaní v nejakej, poviem to, ako by som to tak nejak prepitujem, pikantnej scéne. No. Áno, bolo to dávno, keď som ešte mladý. A točil som s Janou Švandovou. Ano. Krásna herečka. A točili sme postelovú scénu. A vtedy som prvýkrát zistil, že koľko ľudí má ten štáb. Dovtedy ich nebolo. A v tom momente dvaja držali jeden reflektor, dvaja tam podávali veci, tak no proste ani som nevedel, že taký obrovský štáb má ten film. Áno, vtedy ste to začali vnímať dosť výraznejšie, hej, pri takejto scéne. Ani som to nevnímal vtedy. A pán Čalík, je to pravda, že ženy letia na hercov? Že je to také lákadlo, také lepidlo? No. Ale tak v dnešnej dobe ženy letia na každého. Takže Máte šancu, výborne. No. Ako to vyzerá, Lucia? Hlasovanie dopadlo nejakým spôsobom? Hlasovanie dopadlo. Tentokrát jednoznačnejšie, ale ja skôr, než prezradím, ako dopadlo, musím odovzdať aspoň časť tých srdečných pozdravov, ktoré nám diváci takto telefonicky sprostredkúvajú. Pozdravujú pána Čálika menovite, celý náš tvorivý kolektív tak nejako všeobecne. A mal som aj veľmi zaujímavý telefonát priamo od pranetere, zakladateľa našej televízie, ktorá nás spolu s celým kolektívom sleduje v Paríži a vraj sa jej dnešné vysielanie veľmi páči, takže ďakujeme za tento telefonát, aj za všetky ostatné, ktoré sme dostali, lebo sú naozaj plné radosti, nadšenia a srdečných pozdravov. To je úžasné. Tak ja by si musím povedať, mal 4 roky francúzštiny. Bonsoir, mademoiselle Paris. Áno. Ale oni vedia po slovensky, aha, keď nás sledujú. Ináč by tomu nerozumel. Pozdravujeme aj do Paríža. Teda vidíte, toto je to čaro toho živého vysielania. Ano. Počkajte, ale my sme vlastne nezistili, že ktorá tá ukážka vyhrala. Ale ste tak trošku zobrali slovo. Tak boli sme unesení. To ten Paríž, áno. Tak sa vráťme späť k deduškovi Večerníčkovi a jeho šteklivým príbehom. A bude to príbeh, ktorý bol označený ako A mne spadlo telefónne slúchadlo. To niečo znamená. To bola asi dobrá voľba. Deduško a kompúter. No, treba povedať, že je to tá pikantnejšia z tých dvou ukážok, ale stále hovoríme o animovanom seriále Večerničku pre dospelých, ktorý nakreslil pán Viktor Kubal. Samozrejme, môžeme si to už teraz dovoliť, je po polnoci, čiže Večerniček pre dospelých je predsa na mieste a pre tých, ktorí ešte nespíte, to myslím bude veľmi príjemný a zaujímavý bonus. Nech sa páči. Woo! Woo! Woo!
Milí diváci, milí priatelia, sme radi, že sme dnes mohli de facto zahájiť 61. televíznu sezónu televízneho vysielania na Slovensku, že sme si takto spomenuli prostredníctvom archívnych ukážok, ktoré televízia vysielala, tých ideologicky závadnejších, aj tých menej závadných, rôznymi ukážkami spomíname naše relácii. No ale v prvom rade by som chcel predtým, než ukončíme dnešnú reláciu, poďakovať televíznym tvorcom, ktorí roky rokúce pripravovali relácie, naplňali ten náš televízny archív. Tí, ktorí stáli za kamerami, ktorí boli úplne ďaleko od kamier, možno v maskérňach, možno, že tí, ktorí vozili v tých autách hercov, herečky, tí, ktorí stáli pred kamerami, hercom, herečkám, spevákom a všetkým ostatným, pretože naozaj bez nich by sme v našej relácii nemali čo vysielať. Áno. No, tak ja by som sa k vám pridal samozrejme a povedal som veľmi jednoducho. Prajem našej televízii veľa dobrých programov, veľa divákov, dobrý obraz a dobrý zvuk. A ja našim divákom prajem takisto osvietených tvorcov, ten kvalitný program, ten je veľmi dôležitý, a takých primerane kritických divákov, a tým našim dnešným divákom už hádam pomaly len tú dobrú noc. No a ja iba k tomu,
aby sa začal blízkať na lepšie časy, čo sa týka ekonomickej situácii, pretože od toho závisí tvorba. A keď sa toto zlepší, tak sa zlepší i sledovanosť slovenskej televízie. Zase si získajú svojich divákov, ktorí doteraz majú. A všetko sa bude odvíjať od toho, čo im slovenská televízia bude ponúkať. A preto im držím palce, aby sa všetko obrátilo na dobré. Tvoj, tvoj, tvoj. Ďakujeme. No a ešte na záver si dovolím, aby sme teda nezabudli aj na nášho staršieho brata Rozhlas, ktorý tiež je súčasťou RTVS a jemu chceme zablahoželať k 90. rokom. To už je krásne. Teda naozaj pekný vek. Ja sa obávam, že takého veku sa my, alebo teda aspoň ja pri mojej životospráve nedožijem. No v každom prípade, teraz sa chceme rozlúčiť s vami, pán Šalík, chcem vám poďakovať za to, že ste prišli takto neskoro k nám do relácie. Ja ďakujem za pozvanie. A že sme si mohli spolu zaspomínať teda na tie televízne začiatky. Čo na záver by sme takto? Tak niečo také pekné, nejaký taký bombónik, ktorý poznajú všetci televízni diváci. Počkajte, čo to vymýšľate? No taký, bombónik, taký pekný bombónik, ako viete, keď je taká nejaká torta, taký bombónik. Ja chápem, čo je bombónik, ale čo teraz tým chcete povedať? No tak to, čo tu držíte bombónik teraz v rukách, tak sa pozrite dobre. A myslím si, že to poteší všetkých televíznych divákov. Naozaj po tej krásnej rozprávke a po tomto našom závere sa im bude dobre zaspávať. Ano. A opäť sa budú radi vracať k tým televíznym obrazovkám. Ja som chcel zarecitovať zvučky večerníčkové, ale ja si myslím, že by sme to mohli tak nejak zaspievať. Čo poviete? Môžeme, skúsme to. Mohli by sme poprosiť aj našich túto kolegov, ktorí s nami tu dnes spolupracovali, hudobnú skupinu, ktorú tvoril Miro Peniak, Dušan Kulich, Marcel Buntaj, Martin Noris, Martin Michalčík a Lucka Sabová, aby nám pomohli. Rozdajte nám. Rozdám texty, nech sa páči. Texty. Bude to taká improvizácia na tému Večerníček, áno, priatelia? Takže poprosím improvizovať. Počkajte, mne zostal text. Tak ja budem túto s kolegom. No. Ja budem držať. Sústreďte sa, lebo je to naozaj na záver. Áno, zahajujeme tým 61. sezónu, takže aby to bolo dôstojné. Pripravte sa, hlasy. Poprosím akord. Jednoc, tiško. 1, 2, 3. Dobrý večer. Na dobrú noc, Macko z plyšu spieva vám, volajú Macko uško, Macko uško, lebo smiešne uško mám, huncúcom a ráca hrám, s humorom je predsa fuška, všetky deti rádia mám, to je heslo. Macka uška, pam, pozor, ja som budík, budíček, šalala, budiť je môj koníček, no keď stíchnem trošička, usnú všetky očička. Ja som budík, budíček, šalala, budiť je môj koníček, budiť je môj koníček, no keď stíchnem trošička, usnú všetky očička. Pozor. Dnes som rozriešil ďalšiu záhadu, ustal som deti a tak idem rýchlo, rýchlo spať. 1, 2, 3, 4. Ej, tak, tak, kvak, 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 letí muška, letí vták, kvitnú biele margarety, kvitnú všetky tlučné kvieči, kločí vlčí mak, kvaky, kvaky, kvak. Sadlo slnko unavené, prestalo už hriať, prestali sa biele kvietky na nebičko sňať. Kacha, stíchla voda v potoku, čaká nočaku hlboku, poďte do mokrobáčiky, pôjdeme už spať. Rýchlo do postielok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom.